Milí naši diváci Slovenského národného divadla, aj tí malí, detskí, ale aj tí veľkí, ktorí máte v sebe stále dieťa. Po tom, čo som predtým čítala rozprávku pre deti, pre našich najmenších divákov, som sa rozhodla, že prečítame niečo pre dospelých. A mám tu takú knihu, ktorá si myslím, že vie osloviť tak ako dieťa, tak aj dospelého. A je to samozrejme svetoznáma kniha Malý princ od Antoine de Saint-Exupéry. Preklad urobila Linda Dujničová a vydavateľstvo je Gardenia. Tak by som vám teraz z toho prečítala takú jednu z najznámejších ukážok. Ale keď malý princ dlho kráčal po piesku, po skalách a po snehu, stalo sa, že konečne našiel cestu. A všetky cesty vedú k ľuďom. Dobrý deň, pozdravil malý princ. Stál pred záhradou plnou rozkvitnutých rúží. Dobrý deň, odpovedali na pozdrav rúže. Malý princ sa na ne zahľadel. Všetky sa podobali jeho kvetine. Kto ste? Spýtal sa ich celý úžasnutý. My sme rúže, odpovedali rúže. Ach, vzdychol malý princ a cítil sa veľmi nešťastný. Jeho kvetina mu vravela, že je jediná svojho druhu v celom vesmíre. A tu ich zrazu bolo 5000, jedna ako druhá, v jedinej záhrade. Keby to videla, puklo by jej srdce, pomyslel si. Veľmi by kašlala a predstierala by, že umiera, len aby nevyšla na posmech. A ja by som sa musel tváriť, že ju ošetrujem, lebo inak by si naozaj spôsobila smrť, aby aj mňa ponížila. Potom si ešte povedal. Myslel som si, že som bohatý, že mám jedinečnú kvetinu a mám len obyčajnú rúžu. Tá rúža a moje tri sopky, čo mi siahajú po kolená a jedna je možno navždy vyhasnutá, nerobia veru zo mňa veľmi významného princa. A ľahol si do trávy a plakal. Vtedy sa pri ňom zjavila líška. Dobrý deň, povedala líška. Dobrý deň, zdvorilo odzdravil malý princ, obrátil sa, ale nič nevidel. Som tu? Ozval sa hlas. Pod jabloňou. Kto si? Spýtal sa malý princ. Si veľmi pekná. Ja som líška, povedala líška. Poď sa so mnou hrať, navrhol jej malý princ. Som taký smutný. Nemôžem sa s tebou hrať, namietla líška. Nie som skrotená. Ach, prepáč, povedal malý princ. Chvíľu premýšľal a potom sa opýtal. A čo znamená skrotiť? Ty nie si odtiaľto, povedala líška. Čo tu hľadáš? Hľadám ľudí, odvetil malý princ. Čo znamená skrotiť? Ľudia, vysvetľovala líška, majú pušky a poľujú na zvieratá. Je to veľmi nepríjemné. Chovajú aj sliepky. Je to ich jediná prednosť. Hľadaš sliepky? Nie, povedal malý princ. Hľadám priateľov. Čo znamená skrotiť? Je to už takmer zabudnutá vec, povedala líška. Znamená to vytvoriť putá. Vytvoriť putá? Veru tak, povedala líška. Ty si pre mňa zatiaľ len malý chlapec podobný 100 000 iných malých chlapcov. A nepotrebujem ťa. A ani ty ma nepotrebuješ. Ja som pre teba iba líška podobná 100 000 iných líšok. No ak si ma skrotíš, budeme jeden druhého potrebovať. Budeš pre mňa jediný na svete. Ja budem pre teba jediná na svete. Začínam chápať, povedal malý princ. Poznám jednu kvetinu. A tá si ma, myslím, skrotila. To je možné, poznamenala líška. Na zemi možno všeličo vidieť. Ó, to nie je na zemi, povedal malý princ. Zdalo sa, že to v líške vzbudilo veľkú zvedavosť. Na nejakej inej planéte? Áno. Sú na tej planéte poľovníci? Nie sú. Ó, to je zaujímavé. A sliepky? Ani tie nie. Nič nie je dokonalé, povzdychla si líška, ale vrátila sa k svojej myšlienke. Môj život je jednotvárny. Poľujem na sliepky a ľudia poľujú na mňa. Všetky sliepky sú si podobné a všetci ľudia sa navzájom podobajú. Tak sa trochu nudím. No ak si ma skrotíš, môj život bude akoby ožiarený slnkom. Spoznám zvuk krokov, ktorý bude iný ako všetky ostatné.
Tie cudzie kroky ma zaháňajú pod zem. Tie tvoje ma privábia z nory ako príjemná hudba. A potom, pozri, vidíš tam tie obilné polia? Ja chlieb nejem. Obilie je pre mňa zbytočné. Obilné lány mi nič nepripomínajú a to je smutné. Ale ty máš zlaté vlasy. Bude to také úžasné, keď si ma skrotíš. Obilie mi ťa bude svojou zlatou farbou pripomínať. A ja si obľúbim šum vetra v obilí. Líška zmlkla a nadlho sa zahľadela na malého princa. Prosím ťa, skroť si ma, povedala. S radosťou, odpovedal malý princ. Ale nemám veľa času, musím si nájsť priateľov a spoznať veľa vecí. Spoznáme len tie veci, ktoré si skrotíme, povedala Líška. Ľudia už nemajú čas, aby niečo spoznávali. Kupujú si u obchodníkov celkom hotové veci. Ale pretože nejestvujú obchodníci, čo by predávali priateľov, ľudia už priateľov nemajú. Ak chceš mať priateľa, skroť si ma. Čo mám urobiť? Spýtal sa malý princ. Musíš byť veľmi trpezlivý, odpovedala Líška. Najprv si sadneš do trávy trochu ďalej odo mňa. Asi takto. Ja sa budem na teba pozerať kútikmi očí a ty nebudeš nič vravieť. Reč je prameňom nedorozumení. Ale každý deň si budeš môcť sadnúť kúsok bližšie. Na druhý deň prišiel malý princ zasa. Bolo by lepšie, keby si prichádzal v tú istú hodinu, povedala Líška. Ak napríklad prídeš o 4. popoludní, už od 3. začnem byť šťastná. Čím väčší čas pokročí, tým budem šťastnejšia. O 4. sa už budem celá chvieť od vzrušenia a budem nedočkavá. Ukážem ti, ako vyzerá šťastie. No ak budeš chodiť hocikedy, nebudem nikdy vedieť, na ktorú hodinu si mám pripraviť srdce. Je potrebné zachovávať isté tradície. Čo sú to tradície? Spýtal sa malý princ. Aj to je čosi, na čo sa veľmi zabúda, povedala Líška. Je to niečo, čím sa odlišuje jeden deň od ostatných dní. Jedna hodina od ostatných hodín. Napríklad, aj moji poľovníci zachovávajú jednu tradíciu. Vo štvrtok tancujú s dedinskými dievčatami. A tak je štvrtok nádherný deň. Vtedy zvyknem zájsť na prechádzku až do vinice. Keby poľovníci tancovali hocikedy, všetky dni by sa navzájom podobali a ja by som nemala sviatok. Tak si malý princ skrotil Líšku. A keď nadišla hodina odchodu, budem plakať, povedala Líška. Je to tvoja vina, povedal malý princ. Nič zlé som ti neželal, ale ty si chcela, aby som si ťa skrotil. Pravdaže, povedala Líška. Ale teraz ti je doplaču, namietal malý princ. Pravdaže, povedala Líška. Teda z toho nič nebudeš mať. Budem. Vždy, keď zazrem zlaté lány obilia, povedala Líška. A v zápäti ešte dodala. Choď sa ešte raz pozrieť na ruže. Pochopíš, že tá tvoja je jediná na svete. Vrátiš sa ku mne, aby si sa so mnou rozlúčil a ja ti darujem tajomstvo. Malý princ sa šiel znova pozrieť na ruže. Vy sa na moju ružu vôbec nepodobáte. Vy ešte nie ste nič, povedal im. Nikto si vás neskrotil a vy ste si neskrotili nikoho. Ste také, ako bola moja Líška. Bola iba Líškou, čo sa podobala 100 000 iných Líšok. Ale ja som si z nej urobil priateľku a teraz je jediná na svete. A rúže boli veľmi zarazené. Ste krásne, ale prázdne, pokračoval malý princ. Nemožno pre vás zomrieť. Obyčajný okoloidúci by si určite pomyslel, že moja rúža sa vám podobá. Ale ona sama je dôležitejšia ako vy všetky. Pretože práve ju som polieval. Pretože práve ju som ukrýval na noc pod sklený zvon. Pretože ju som chránil zástenou. Pretože pre ňu som pozabíjal húsenice, okrem 2 alebo 3, z ktorých majú byť motýle. Pretože ju som počúval, ako sa žaluje, alebo sa vystatuje, alebo dokonca ako niekedy mlčí. Pretože je to moja rúža. A vrátil sa k Líške. S Bohom, povedal. S Bohom, riekla Líška. Tu je moje tajomstvo. Je veľmi jednoduché. Dobre, vidíme iba srdcom. To hlavné je očiam neviditeľné.
To hlavné je očiam neviditeľné, opakoval malý princ, aby si to zapamätal. Čas, ktorý si venoval svojej ruži, robí tvoju ružu takou dôležitou. Čas, ktorý som venoval svojej ruži, opakoval malý princ, aby si to zapamätal. Ľudia zabudli na túto pravdu, povedala Líška. Ale ty na ňu nesmieš zabudnúť. Ty budeš navždy zodpovedný za všetko, čo si skrotíš. Si zodpovedný za svoju rúžu. Som zodpovedný za svoju rúžu. Opakoval malý princ, aby si to zapamätal.